Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Five Nights at Freddy's z našej série. Dneska si zahráme jednotku, keďže naposledy som pofailil dvojku, chýbal nám tam kúsok, aby sme to dali. Každopádne dneska skúsime šiestu noc a uvidíme, ako sa s tým poperem. Nebudem zdržovať, držte palce. Nič nesľubujem, nič si od toho nesľubujte ani vy. Proste sa bavte. A ja sa budem skúsiť sa baviť tiež. Šiesta noc, to by bolo epické, keby sme to dali. Pretože to... Dobre, ja sa musím hlavne zorientovať a preorientovať z dvojky do jednotky. Viem, že musím šetriť energiu, jak hovado. Vyzla nám kačka, dobre, tak si zmizni, kľudne. Rob si čo chceš, mne je to jedno. Bo ako dlho nám to tu zhasí, ne? Králik už je tu. Bo, to sú nejaké rýchle šprinty. Ty brďa. To začína byť nejaký fofr. A tak na to sme zvyknutí. U tejto hry. Ja musím ďalej šetriť tú energiu. To je základ všetkého. Proste pošetriť energiu. No nenechať sa chytiť týmito, pretože... Kačka tu je. Nie. Králik tu tiež nie je. No, zhasni to kľudne. Prečo nie? Sú také svinie, oni to proste zhasnú. Králik je tu, takže sme v klidku. Trebujem jednu hodinu do 80%. To by šlo celkom, kačka. Dobre, môžeme očakávať útok králika za chvíľu. Ešte nie. Svinia! Že kačka je stále tam, králik je ešte v klítku. Freddy. Žiadne dám Freddy. Tu je. Šmejd jeden. Čo je? Nechaj ma na pokoj. Bože môj, toto som posral. Nie. Buď hodný, Freddy. Kačka sa nám priblížila. Môžeme čakať dvojitý útok za chvíľu. Minimálne od králika za chvíľku, pretože už išiel do kumbálu si vymastiť kládu. No ja som ťa vôbec nečakal, ale chlape, vôbec. Ešte tu je. Druhá hodina. Dobre, králik zmizol, dobre. Máme 63%. No jo. Nie moc, ale tak lepšie ako drátom do oka. Kačka išla na brambory, takže máme od nej klid. Králik sa nebezpečne priblížil, čo sa mne osobne nepáči. Za chvíľku pôjde znova útočiť. Kačka je tu, králik je tu, dobrá. Teraz skúsim niečo pošetriť. Pár sekúnd už je tu. Tak nič. Bože môj, však to bola sekunda, no jo. OK, králik nám zmizol. Sme v jednej hodine. Už je tu parchant zas. Lukáš, kde si? Kačka. Kačka nie, králik je tiež hodný zatiaľ. Nepáči sa mi tu ale ten šmejt. Je tu? No jo, je tu. Šmejd jeden. Druhá hodina. Stále je tu. Kačka je zatiaľ v klidku. Stále. Kde ťa to baví? No tak. Trebujem trošku
viac energie na tretiu hodinu. Foxy vykúkla, tak pozor. Musíme dávať bacha na Foxy. No toto som posral. Ale že brutálne. Pozor, už je tu Freddy. Som tak naposledy trošku pochopil, že Freddy útočí, keď sa smeje jak debil. Neviem, čo je na tom pravdy. Foxy, pozor. No tak. Zavreť! Tak, zase sme v prvej hodine, zase tu otravuje králik. Dnes sú tak otravní, neskutočné. Zmizol, dobro. Je brďo. By sa v tejto hre človek uklíkal k smrti raz. Dopadne, dostal som to pred chvíľou zľava aj zprava. Teraz môžeme očakávať ďalší útok králika. Takže budem to musieť sledovať. Teraz. Bastard jeden. Lacné finty, už je tu Freddy. Ešte nie. No jo, už je tu. Králikovi sa moc nechcel. Králikovi sa tam očividne páči. Freddy nám ale zmizol, čož je dobré znamenie, ale je tam kačulda. No nie, už je tu zas. Potkan jeden. Králik, ježiš, to je fakt bordel. Si robíš srandu. Ty vole, to bola rýchlovka. Hoši sú hrozne rýchli. V tejto noci už. To je proste už hardcore. Musí sa to dať prejsť. Musí sa to dať prejsť. A ja to chcem hrozne prejsť. No nič, základom je proste do prvej hodiny. Ty vole, čo si robíš prdel. Králik! Ježiš, vypni to, retard. Co blbnem? Teraz som to postrával, tak mám na 80%. Čo už ešte celkom ujde. Ej, brďa. Kde zmizla tá kačka zas? No jo, králik už ide. Už idú! Ešte nie? Dobre. Všetci sú vzadu, takže to on tak rýchlo... Ty, ako sa na to nemôžem sústrediť. No jo. Buď hodný. Za chvíľku príde aj kačka určite. Tak kačka pre ešte ne. Čím dlhšie to klikáte, tak tým je to len horšie. Kačka išla do bufetu. Ja nestíham proste ani kontrolovať Foxy. To nemôže dopadnúť ináč ako smrťou, tento môj pokus, pretože je to chabé od začiatku. Tam Freddy, takže ja s ním budem musieť proste začať čosi robiť. Králik sa nám dlho neozval. Kde je ten šmejt? Aj zle. To sa nedá proste. Ja fakt neviem. Ten Freddy je proste parchant. Alebo som ja úplný dement, už ja už fakt neviem. No a proste vedel som, že ide, zavrel som to. Myslím si, je dosť v
včas. No nestačilo to. Nič to, dáme si ešte jeden spoločný pokus a sa na to už vykašlem, pretože by som to... Myslel som si, že to pôjde vtedy, ak som to skoro dal. Ak som robil ten špeciál, ale nevyzerá to, že by som sa k tomu nejako približoval. Neviem, či som sa dostal raz do 3. hodiny a to je málo proste na to, aby sme dali túto noc. Králik už je tu. To sú proste rýchlovky. Môžete vidieť, to sú proste mega rýchlovky. Kačka, nie. Králik zmizol. Kde je tá kačka? Sa mi tu nejako nepozdáva. Nejaké podozrivé. To len tak prebliknem, aby sa nepovedalo. No jo. Ježišmarja, kde je ten králik? Dobre, králik bude útočiť, takže pozor. Ježiš, čo to ja robím? Nejaké fejly, dekačka. Dobre, sme sa ubránili. Kačka tu ale nie je. Mrknem. No jo, povypínajte mi to, však. Už to aj tak nemám zložité, že? Mi to... Sťažujte ešte viac, ty brďa. Králik tu není, ale teraz pôjde už utočiť. Ešte nie. Už je tu. Chuligán jeden. Freddy. No jo. Dement zmizol. Kačka je tu. Pozor na ňu, na kravu. Už ma aj tá vystrašila. Už ma stihla aj tá vystrašiť, ani som nevedel kade. Freddy. Retardos. Kačka je v ryti, ale proste tie dvere nemôžem otvoriť. Ten debil ma proste zabije. Šumí tam ten Freddy jak pedofil na nové vráta, ty vol. Fakt mi leze na nervy dosť, pretože mi to žere energiu jak hovado. Králik tu je, no jo. Ja neviem, čo mám robiť. Freddy ale zmizol. Tak nie. Zmizol nám králik. No to skúsim mať tak nejak zavrieť, no proste. Vidíme, či nás zabíja aj tak. Či je úplný magor, alebo nie. No jo. Freddy chystá útok, si myslím. On zmizol, tak ja to dotvorím. Teda, keď inak nedáš. Kačka. Svinia. Králik? Nie? Dobre. No 47% to je hrozne málo na niečo. Kačka zmizla. To viem. Kde je králiček? Ušáček. 44%. Dobre ja. Svinia. Králik ide útočiť. Pozor na ňo, pozor na ňo. Ešte je tu. Haha, som vedel, že tam je debil. Freddy. Ja na tie dvere musím nechať. Pretože by ma zase dostal. Musím ho proste takto nejako, ale tá energia proste... ide hrozne rýchlo. Ďaká tomu Freddymu.
29%, ok. Kde je králik? Freddy zmizol asi. Tak nie, je tu. %24 To vieš, Karlo. Teraz išiel na mňa určite. Ty vole. Zdávam to. To proste... Neviem. Zdávam sa. Prednešok samozrejme. Ty brďa. Keď budem mať za každým zatvorené dvere príďom, tak tá energia ma zničí úplne. Nebude to stačiť na konci. Každopádne, ak sa vám videjko páčilo a chcete ma podporiť naďalej v tejto šialenosti, tak určite nezabudnite zanechať like, napísať nejaký komentár a ja sa s vami lúčim. Teším u ďalšieho videa z našej série Five Nights at Freddy's. Tak zatiaľ adios.